Tento program načíta dve čísla od užívateľa, porovná ich a vypíše výsledok porovnania. Začína sa definícia hlavnej funkcie main. Deklarujeme dve premenné typu int, číslo 1 a číslo 2, ktoré budú slúžiť na uchovávanie čísel zadaných užívateľom. Keďže sme použili dátový typ int, očakávame celé číslo. Funkcia printf vypíše správu zadajte prvé číslo, aby užívateľ vedel, že má zadať prvé číslo. Funkcia scanf načíta vstup od užívateľa a uloží ho do premennej číslo 1. %d označuje, že očakávame načítanie celého čísla. Funkcia printf vypíše správu zadajte druhé číslo, aby užívateľ vedel, že má zadať druhé číslo. Funkcia scanf načíta vstup od užívateľa a uloží ho do premennej číslo 2. Opäť sme použili %d, aby sme načítali celé číslo. Začína sa podmienka, ktorá kontroluje, či je prvé číslo rovnaké ako druhé číslo. Ak sú čísla rovnaké, vypíše sa správa výsledok prvé číslo rovná sa druhé číslo s hodnotami oboch čísel. Ak prvé číslo nie je rovnaké ako druhé číslo, ale je väčšie ako druhé číslo, pokračuje sa do ďalšej podmienky. Ak je prvé číslo väčšie ako druhé číslo, vypíše sa správa výsledok prvé číslo je väčšie ako druhé číslo s hodnotami oboch čísel. Ak predchádzajúce podmienky neplatia, znamená to, že prvé číslo je menšie ako druhé číslo a preto sa vykoná kód vo vete else. Čiže vypíše sa správa výsledok prvé číslo je menšie ako druhé číslo s hodnotami oboch čísel. Funkcia main končí a vráti návratovú hodnotu 0, čím signalizuje úspešné ukončenie programu.